Čaučomo, ďalšieho videa. Toto video je Santa Malu vezmi a tak ďalej a tak ďalej. Takže tu máme tačku. Na, prečo si ma sem zavolal, tati? Drahý synu, ja som tebe a tvojmu bratovi, ktorý je momentálne odcestovaný, kúpil malú raketku. Krása. No a čo s ňou? Ty pôjdeš na nejakú krajinu tam hore. Neviem, kde to je. Tati, ja pôjdem na oslavu a ty ideš tam hore. OK? Nie. Čus. Ešte niečo. Som ti chcem povedať. Šťastný smutný let. No tak OK, som tu sám. OK. To sa od toho dá. To sa od neho dalo čakať. Takže my sa skúsime vidieť na mesiac. To vôbec bude fungovať. Čo to, kde to som? Čo to? Dosť tu fúka, mal by som si niečo zobrať lepšie na seba. OK. Ne, to si zobrem na seba. Ako je s krátkým rukávom. Je tam nejaká chalúbka, ktorá sa znamená. Co to? Do to ty si? Buďte, buďte. A čo si ty? Ja som divný Santa. Poď za mnou. Počkaj, ja niečo len nájdem. Á, poď tady to. OK. Tak, poď za mnou. OK, idem za tebou. Poď tam dole. A choď do tej miestnosti a stoj tam 10 sekúnd. OK. Raz, dva, tri, štyri. Čo to? Čo? Hej, som teda nejpáčka. Ja viem. Ja som ťa tam zatkol. Hej. Pustite ma odtiaľto, tu není páčka. Hej, pustite.
vihr zra. Pustite ma, čo je to? Lúpačka. Hej, nej, to je šprcha. Ako? Záchod sa. Pustite ma, zráca. O 3 dní potom. Jak si to užíváš? Pojď sem. Čo chceš? Ty jsi mal viac. To se ti nepodarí. Ty vole, počkaj, něco nám napadlo. Ty to zabra. Tam je východ. Ne, ono má to. Dává nás späť. Ne, na, tam. Ne, nás späť. Tam. Poč. Keď sa mi ten Santa dostane do ruk. Počkaj, kam to teče? Dobre. Ty vole, keď by som to, tak sa sporiadne stretnem. Ale jak sa sem dostať? Tak sa odtiaľ to najprv dostať. OK, hore už za chvíľu. Dobre, tu je moja raketa. Poď sem ty. Poď sem. Kde je ten? Kde je ten? O 3 minúty potom. Kde je ten? Ale teraz vážne, kde je? Kde je? Kde je? Kde je ten zlomok? Logicky. Ja teda nezamknem. Choď do tadiaľ. Počkaj 10 sekúnd v tej sérii. Teda v tej miestnosti. A počkaj tam 10 sekúnd. Ja teď do 10. Raz, dva, tri, štyri, 5. Mám ťa. Hej, počkaj. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď chcete, dajte odber. Keď sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Čaute.